V nedalekej obci Kalnica pripravili počas 1. decembrového piatku už tradičné mikulášske trhy. Tie sprevádzali tentokrát bohatý program, ktorý si pre svojich rodičov a ďalších obyvateľov obce pripravili žiaci tunajšej základnej a materskej školy. Nech sa vám pod stromčekom splnia vaše sny, aby vás čakali už len krásne a šťastné dni. A veľa síl želáme do nového roku, aby vám šťastie sprevádzalo na každom kroku. Ja sa veľmi teším, že znova opäť sme sa po roku tu stretli na tomto tradičnom podujatí. Nazvali sme to Vianočné trhy s Mikulášom, s tým, že teda detičky zo základnej a z materskej školy si nacvičili krásny vianočný program. A takisto to máme spojené s remeselnými trhmi. Máme tu ľudí, ktorí sa nejakým spôsobom prezentujú, majú svoje šikovné ručičky alebo majú vlastné výrobky. Takže buď to majú, teda môžu si to ľudia zakúpiť, alebo teda aspoň poobdivovať. Zapojili tiež do týchto trhov, pretože môj manžel je riaditeľom misijného centra Prameň na Súši pri Starej Turej, ktoré je s neziskovou organizáciou a venujeme sa práci s mladými, s deťmi. No a v rámci také terapie prácou, pretože chodia tam aj ľudia, ktorí si potrebujú nejako oddychnúť, ale majú také problémy, tak vyrábame rôzne sirupy, džemy a výťažov z nich putuje práve na prácu s deťmi, s mladými alebo s takýmito ľuďmi v tomto centre. Je to obrazy, kreslím iba 2 roky, predtým som si len tak čmaral. To bolo tak v mladosti ako dieťa. Jednoducho je to taká láska, ktorá ma posúva vpred. Technika je to uhlík, prírodný uhlík, ktorý sa výborne s ním pracuje. Cca jeden portrét trvá okolo 10 až 12 hodín. Dosť záleží aj ohľadom fotky, pokiaľ je to pes, samozrejme je to dlhšie. Ďalej kreslím samozrejme aj mesta. Je to v podstate rôznorodé, ale najťažšie sú asi psi. Krásne. Na trhoch v Kalnici ani tento rok nemohol chýbať Mikuláš, ktorý deti odmenil za ich vianočný program na pódiu. Mikuláš je taká hlavná postavička dnešného podujatia. Deti sa na to veľmi tešia, dostanú balíčky, takisto tu máme čerta, máme tu aniela, takže všetci si prídu na svoje. Takže ešte takú akciu, na ktorú sa teda tešíme a pozvala by som aj Novomeščanov, bude tu teda 19. decembra, príde k nám Santabus. O 17. hodine, do 18. hodine tu budú môcť takisto detičky vytešiť v tomto autobuse, pofotiť sa a stretnúť sa znova s Mikulášom a trošku sa s ním porozprávať a takisto možno príde aj nejaká sladká odmena. No a program bude pokračovať i po odchode Santabusu a postará sa o neho tunajší seniorský spevácky súbor Šípkari, ktorý zaspieva spoločne s deťmi zo základnej školy Vianočné koledy. David Cvitač, Televízia Pohoda.